Aké ste mali ťažkosti? Tak mňa už dlho boleli kolena, asi 7 rokov. Som mala ísť aj na injekcie. Nemohla som sa ani postaviť. Keď som si sadla, keď som bola pri dieťati, som si sadla. Musela som sa niečoho chytiť, alebo ísť na 4 a chytiť sa na čoho, lebo som sa nepostavila. A keď som išla do autobusu, tak takisto som sa musela zadržať, spadla, lebo by som nevyšla. Strašne ma boleli kolena. A teraz to prešlo? Úplne ma to prešlo. Môžete nám ukázať, ako sa viete krčiť? Predtým vás to bolelo a teraz vás to nebolí? Neboli. Tak sme veľmi radi. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.